Sorry. Už vidím nožičky. Už vidím hlavu. A je tu. Fuj, čo, smrdí niečo? Druhú stranu. Pozeraj sa do spomienok. Napni telo. No nič to už nebude. My sa pozeráme, neboj. Čo tam hľadaš, veveričku? No, napni telo, hlava do zaklonu, napni. 3, 2, 1, jump! Poď, Paťo, ideš. Nič som nevidel. 3, 2, 1, jump! Poď! Ideš! Ruky, výborne. Prvý, koho pochválil. Nemýhaj sa! Teraz iba týka. Haló! Haló! Horej, pozeraj. Niečo! Ale Alžbet, čo ty na to? Dobre, no. Dobre, pozri sa smerom na mňa, hore k nohám. Vidíš to, Lano? Vidíš tých blbcov v okne? Skús ho chytiť. Dobre, na voľno drži, ja ti ho priťahnem. Máme? Íha. Čo tam máš, lehátko? Z pleca si môžeš dať dole to závažie. Dobre. Perfektne. Už sa hlava točí. Dáš si potom šalát? Kým nie je v nohaviciach, tak je dobré. Dobre. Dneska žiadny šalát, ale karfiol pekne na večeru. Lebo ináč budeš ručkovať na budúce už. Dobre, sleduj ma, prosím ťa. Tu na. Použij obidve ruky, to Lano ťa drží, aby si sa neudrel, hej. Obidve ruky, tak, a tu nás sa z boku. Tak, pekne. Oči nepôjdeš. Počkaj. No, teraz pekne najnou, hore, pustou sám. No čo, dobre? Tak už nevíte, ti páčilo. Na budúce, keď sa vážiš, tak sa nedrž jednou rukou stola, hej? Idem o 10 kg. No to si pozri. Si zapamätám? Dobre. No poď napravo. Sa mi veľmi miesto stalo. Taká bavá. Nazdar.